I kdybys odvrátil svou tvář, měsíc trápením až zčerná, máš v úmyslu připravit měsíc o jeho dům, nedělej to. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie o Vakate. Vďaka tejto aplikácii konečne pochopíte, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás ešte jedno cvičenie v kapitole priradenie objektu. Objekt priraďujeme do premennej. No a teda dajme sa hneď do práce. Dúfam, že na konci si poviete Vakata. Pochopil som. Takže máme vytvoriť premennú Trump, ktorej obsahom bude odkaz na tento objekt. Začneme vytvorením toho objektu, prázdneho objektu, a pridáme vlastnosť vyjednávač alebo finančník. K Trumpovi by sa možno, že skôr hodil finančník, a hodnotou tejto vlastnosti bude primitívny reťazec najväčší. Ďalšou vlastnosťou bude vlastnosť ruky. Ruky Trumpové sú vraj drobné. A máme tento objekt priradiť do premennej Trump, takže pridáme referenciu na tento objekt. Trumpa by sme mali, teraz ideme na Obamu. To je tiež objekt, tam sú dokonca tri vlastnosti. Prvou vlastnosťou je prezident. Hodnotou je primitívna logická hodnota pravda. Druhou vlastnosťou je má moc alebo veľa moci, a hodnotou je tiež primitívna logická hodnota pravda. A ešte máme vlastnosť úrad, a tam je reťazec oválna pracovňa. Priradíme to k premennej menom Obama. Takže hodnotou tejto premennej bude odkaz na tento objekt. Vytvoríme ešte tretí objekt. Tu bude vlastnosť prezident. A hodnotou bude primitívna logická hodnota nie je prezident, false. Ďalšou vlastnosťou bude má voľný čas, hodnotou bude pravda. Normálny človek by mal mať voľný čas. Priradíme odkaz na tento objekt do premennej normálny chlapík. Nastavíme referenciu na to normálneho chlapíka. Dobre, a teraz ideme do premennej Trump priradiť hodnotu premennej Obama, čo je odkaz na tento objekt. Takže do Trumpovi dáme odkaz na tento objekt. A potom z Obamu urobíme normálneho chlapíka. Normálny chlapík to je tento objekt. Takže Obama, nastav referenciu na normálneho chlapíka. Z Obamu je normálny chlapík. A z Trumpa sa stal prezident, ktorý má veľkú moc a má oválnu pracovňu. Týmto sme skončili túto kapitolu. Nie primitívne priradenie, ale priradenie k objektu.
Myslím, že si môžete spolu so mňou povedať: Makata, pochopil som to. Majte sa.